Je 10:30. Zatiaľ sme ešte v pohode. Tieto domy sú už zaliaté v pivnici. Aj tento tu na parádny. Len my, jak so zrakom, nemáme tam ani kvapku. Zatiaľ. Zatiaľ je to dobre. Uvidíme, čo to bude neskôr. Mladý tu furt špekuluje, že chce ísť kúpať. Čo, Robko? Že pôjde ešte raz do tamtej vody. Hej, no čo si? Buďme radi, že sme suchí, bo za chvíľku budeme všetci mokrí. A tam už sa to leje. Tam je to už katastrofa. No. Hasiči evakuujú ľudí a berú všetkých do kultúrneho domu. Na zadnej ulici sú zaplavené prvé poschodia. Nábytok komplet, všetko pod vodou. No. Tak, budeme čakať, čo sa stane každú chvíľku.